Droga ti ukáže to, čo je v tej chvíli, čo je v pohode, čo je pekné, čo je super, čo je fajn, ale droga ti nikdy neukáže to, čo bude o 2 roky neskôr. Droga ti nikdy neukáže to, čo bude neskôr, že zostaneš na ulici a že stratíš absolútne celú rodinu. Že tvoja identita celá sa zmení, pretože budeš len nejakou špinou, ktorú budú prekračovať ľudia na ulici. Som vyrábal pervitín a bral som drogy, tu sa to vlastne všetko začalo. Koľko si mal rokov vtedy? Začalo sa to, keď som mal 11 rokov. Zmenilo? Začal som chodiť von do Petržalky, do skateparku a začal som jazdiť na korčuliach, neskôr na skateboarde. A tam som sa stýkal s deckami, ktoré boli o niekoľko rokov starší ako ja. A cítil som sa medzi nimi dobre a cítil som sa prijatý. A prišlo taká vec, že som sa ocitol v takej situácii, že tam fajčili trávu. A som videl, že oni sú normálni, že sú v pohode, tak som si povedal, že však to vyskúšam aj ja, že sú v pohode, im to nejak nič zlé nerobí, alebo tak som to vyskúšal. A ono sa nejak nič extra nestalo, ale už som začal byť otvorený voči tomu. Potom prišiel čas, kedy som mal už 14 rokov a začal som skúšať aj také veci ako LSD, extázu, pervitín. Ja som bol vždycky taký, že keď sa mi aj páčili nejaké dievčatá, alebo tak som s ním nevedel nejako moc komunikovať, alebo tak. A zrazu sa toto zlomilo tým, že som začal brať pervitín. A zrazu som bol výrečný, zrazu som bol niekto, kto bol v centre diania, kto bol v stredobodom pozornosti a to sa mi páčilo. Začal som kradnúť doma a keď už sa na to došlo doma, tak som začal kradnúť už aj vonku na ulici. A bol som decko, mal som 14-15 rokov a už som chodil po uliciach Bratislavy a kradol som, robil som lúpeže, čo sa mi neskoro vypomstilo. A tá droga ma dohnala vlastne až tak ďaleko. S kamarátom sme išli proste do ulic s tým, že potrebujeme zohnať peniaze. Tak som si požičal plynovú pištol od jedného chalana a prišli sme k takému chlapíkovi, ktorý mal okolo 35 rokov a vyťahol som na ňu pištol a povedal som mu, že daj mi telefón, peniaze, lebo inak ťa zabijem. Reálne som ho nemohol zabiť, ale ten človek mal strach a proste mi odovzdal svoj telefón a my sme utekli stadiaľ preč a z hodou okolností on sledoval smer, kadiaľ sme utekali. Ten kamarát utekol a v tom vlastne dobehol ten chalan, ktorého sme ukradli a vlastne ma pacifikoval, zobral mi tú plynovú pištulu, ktorú som mal vlastne nejak za opaskom strčenú, hej, a zobrali ma a zavolali políciu a zrazu som sa ocitol vo väzení ako 16-ročný chlapec. Bol som len obyčajné dieťa. A do dnešného dňa si pamätám na chvíle, kedy som v noci sníval o tom, ako sedím s mojou rodinou pri obede alebo pri večeri, rozprávam sa s ním a je ďalší z x normálnych dní, ktoré človek môže zažiť v živote. Bolo to obdobie, kedy som si povedal, že touto cestou to už nepôjde a že to proste nechcem, že to je otroctvo, že to je niečo, čo nemá miesto v mojom živote. A naozaj som sa snažil tak žiť. A vyšiel som von a postupom času som sa zrazu opil, potom som si zafajčil trávu, hej, a znovu som začal popúšťať takú nejakú svoju úzdu a zrazu som sa ocitol na party medzi ľuďmi a sme si povedali, že však dáme si piko, hej, a zdvihli sme telefón, proste ľudia išli pre pervitín, dali sme si a proste v tej chvíli som bol späť. Prišiel taký čas, kedy raz v noci som vyrábal pervitín doma v izbe, lebo som si potreboval dať. A kedy vlastne moja mama bola zvedavá, že čo sa deje, tak došla hore a chytila ma pri tom, ako vyrábam pervitín. A chcela mi ten proces prerušiť, ale v podstate som ho zastavil, hej, a pokračoval som v tom ďalej, nebral som absolútne žiadny ohľad na ňom, lebo som videl len to, že potrebujem proste drogu, hej. A vtedy rodičia mi povedali, že buď pôjdem na liečenie, alebo pôjdem niekam na ulicu, vypadnem z domu
Alebo proste, keď jedno ani druhé, tak zavolajú na mňa políciu a udajú ma. Lebo už to nedokázali niesť, už toľko sklamaní a toľko zlyhaní a tak. A tak som sa rozhodol, že idem na liečenie. A letel som z jedného liečenia, išiel som na druhé, tam som vydržal zase nejaké 3 mesiace, nejakú dobu a znova som to pokašľal, znova som vybuchol, znova som sa pobil alebo niečo, neviem už presne čo, hej. A znova som odišiel preč a znova som začal brať drogy a takto to išlo dokola. Toto všetko ma dovedlo až k tomu, že som bol niekoľkokrát bezdomovec, že som prišiel o svoju rodinu, že som bol dokopy 4-krát vo väzení a proste som strátil absolútne všetko, vzťah s otcom a toto všetko to ma doviedlo do absolútnej spodiny. Hej, zostal som chorý na hepatitidu C a bral som heroín, píchal som si drogy a vlastne, ale chcem povedať, že to najťažšie, to najhoršie, čo v tom všetkom bol pocit samoty. Kedy si spomínam na veci, že som sa po večeroch prechádzal po uliciach a riešil som takú primárnu otázku, že kde budem spať. A pamätám si, ako keby to bolo teraz, že sa stmievalo, už bolo šero a začínala byť zima. A ja som sa sám sebe znova vnútri pýtal, že kde budem dneska spať. Že budem niekde na schodoch a príde znovu niekto, kto ide v noci venčiť psa a vyhodí ma von na ulicu, pretože je to len nejaký špinavý narkoman, ktorý mu otravuje život. A hovoril som si častokrát v tej večeri, že keby ma už tak znovu zavreli, aby som nemusel toto riešiť. A vyslovene som si niekedy prial to, aby som znovu mohol ísť do väzenia, aby som nebol až tak strašne sám. Ahoj, ako sa máš? Ako sa ti darí? Všetko v poriadku? No jasne. Dobre, super, tak som rád. Tak nech sa páči, poď ďalej. Prečo si nás doviedol do Teen Challenge? No vlastne toto je miesto, kde sa to všetko začalo meniť. Kde sa ten príbeh úplne obratil. Bolo to vlastne tak, že keď som bol tretíkrát v base, tak som stretol chalana, s ktorým som bol predtým na liečení a bol absolútne zmenený a mne nešlo do hlavy, že čo sa s ním stalo, keďže som už bol predtým na mnohých liečeniach. A ja som sa celý život vysmieval z kresťanov a som to bral tak, že to je len niečo, čo sú nejakí slabí ľudia, ktorí jediné, čo vedia, je nájsť úteku v nejakom imaginárnom bohu alebo v niečom, čo vlastne ani neexistuje. A som si povedal proste, že dobre, že ak naozaj ten boh je alebo nejaká modlitba funguje, tak proste sa to stane a keď nie, tak zdochnem niekde na ulici a bude pokoj vlastne. Bolo to presne pred 3 rokmi na Veľkú noc, keď som vlastne došiel do zboru u nás v Nitre a bola tam spravená taká inscenácia, kde bol drevený kríž a mali sme písať na papierik vlastne svoje hriechy a dávať ich na ten kríž a prilepovať ich tam ako symbol toho, že Ježiš Kristus zomrel za nás, za naše hriechy a že je nám všetko tým odpustené. A ja som sa vtedy sadol a začal som na ten papier písať to všetko. Začal som napísať, že som chcel, aby zomreli moji rodičia. Začal som napísať to, že som ženy bral ako niečo, čo stačí použiť a odhodiť a nehať tak. Začal som napísať tie veci, že som predával drogy, že som druhých ľudí nútil do toho, aby brali drogy a že som sa radoval z toho alebo z cudzieho nešťastia, že som nenávidel ľudí, že som kradol a klamal a to všetko, že som tak strašne ublížil svojej rodine. A ja v tej chvíli som vedel, že sa niečo zmenilo. Lebo ten celý balvan, čo som si celý život niesol so sebou, celý ten balvan hriechu a toho zlého, proste absolútne som nepadol a vedel som, že tam bol prítomný Boh a že to proste zobral všetko preč. Keď som chodil na liečbu Interferón do Bratislavy, tak otec tam vtedy robil taxikára
a chodil som vlastne vždycky okolo toho stanoviska a čakal som na chvíľu, kedy tam bude a chcel som dať do poriadku naše vzťahy, aby to bolo v pohode, ale a častokrát sa stalo, že ma odmietal, že ma poslal preč, že hovoril také veci, že už toho bolo dosť a už si mi narozprával, nasľuboval dosť a ti neverím a tak. A to sa opakovalo veľakrát a ja som vždy bol z toho veľmi sklamaný a odchádzal som teda častokrát s plačom, až sa jedného dňa stalo, že som takto stále odchádzal. A proste som začal ďakovať Bohu za to, že to tak je, aj keď to bolo ťažké alebo tak a som to prijal tak, ako to je. A o 2 týždne na to sa to paradoxne zmenilo. Ten večer sme mali modlitebné stretnutie, kedy sme sa modlili a sme sa modlili aj za toto, aby proste Boh dal naspäť svojho otca. A prvýkrát som uveril tomu, že to naozaj môže Boh zmeniť a že môžem mať svojho otca späť. A o 2 hodiny na to vlastne zavolala moja mama, že môžem ísť na celý víkend domov. A odtedy sa to všetko zlomilo. A nehovorím, že tou udalosťou, že som vydal svoj život Bohu, že som uveril, že sa všetko proste zmenilo úplne k najlepšiemu a že svet je gombička proste, že všetko je úplne v pohode, hej. Nie, proste ten môj život, ktorý som viedol, má stále do dnešného dňa dôsledky. A nie sú ľahké proste. Sú to veci ako dlžoby záväzenie, dlžoby zápravníkov a súdne poplatky, súdne trovy a všelijaké pokuty, ktoré som schytal počas toho času, kedy som bol narkoman. Ale proste ide to krok za krokom, proste sa naozaj deje to, že sa napráva, že postupne môžem vyplácať svoje dlžoby a že dnes proste, aj keď mám 25 rokov, tak môžem si robiť strednú školu, môžem si robiť maturitu. Pretože vtedy, keď som to mal robiť, tak som bol niekde inde, lebo som bol väzený. A dnes viem, že aj môj otec proste, že ma naozaj miluje a že je ochotný spraviť za mňa čokoľvek a dať mi čokoľvek. A ja som mu naozaj vďačný za to. Že napriek tomu všetkému, čo bolo, ma dokázal prijať späť. Na ceste za tvojim príbehom, Peťo, sme prešli z Petržalky cez Sereď až sem do Nitry. Sme na sídlisku Klokočina a prečo sme tu? Tu sme preto, lebo vlastne sem chodím každý útorok ešte s viacerými a chodíme sa venovať tým deťom, hrať s nimi basketbal a iné veci. Bo máme nádej v to, že nemusí skončiť tak ako ja.